Dnes, keď má naša planéta obrovské zdravotné problémy, ktoré jej spôsobujeme hlavne my dospeláci, prichádza doktor Zembolí, ktorý spolu s deťmi bude liečiť Zem. Vyhazuj človeči, ty blázon, do kušov odpadle. A my teraz, čo sme tu, zachránime planétu. A za to nám naša Zem. Budeme sa baviť o všetkých možných odpadkoch, ako zaplavujú našu Zem a ako to môže, ale hlavne nemusí skončiť. Ľudia premilí, vy ste sa zbláznili, plúca Zeme ste úplne... Budeme sa baviť o stromoch, o lesoch, ako o plúcach našej planéty, ale aj o tom, čo by sa stalo, keby sme zničili ozónovú vrstvu. Tak pred s nimi, tak každý, kto Zem moc ľúbi, každý, kto chce tu žiť, sám sebe musí sľúbiť, že ako život svoj aj Zem. Obrovským prekvapením pre malého diváka sú postavičky ako Teta Beta z konca sveta alebo Vzduch Puch, ktorí sa náhle objavia v reproduktoroch. Ľudia zničili ozónovú vrstvu a škodlivé UV žiarenie zničilo trávu, lesy, stromy. Roztápali sa ľadovce. Odpadky otrávili a zaplavili celú Zem. Ľudia plakali a prosili. A pritom na krásnej zadnej projekcii decká uvidia občas aj to, čo dokáže urobiť človek, keď jednoducho nemá rozum. V potokoch našli sme plávať, gumy aj ísť out. Bodaj by takého blázna do nohy švacol rak. A poďte všetci, vyhadzuj človeči, ty blázna.